nového dielu z Mobilo Show. Tento diel bude hlavne zaoberaný tým, jak sa natáča na mobile. Takže pekne si dáte Mobizen. Ak máte Samsung for Samsung, to je výhodnejšie, alebo proste to je fuk, proste to tam nájdete, to na 100%. Pochopíte, stiahnete si to na obchod Play. A keď si to stiahnete, tak vám tam vybehne také hovadinka, že dajte si tam e-mail, svoje heslo na e-mail a potom vám to načíta. Potom tam máte takú kamerku, to je vlastne toto, tam ukáže. Vy na to tiknete, toto máte, že teraz mi to toto ukazuje, ale predtým mi to ukazovalo nastavenia alebo nahrávať. Môžete si tam nastaviť buď vám to odpočíta 10 sekúnd, keď sa nahráva, alebo bla bla bla. Môžem vám to takto strihnúť napríklad teraz, a vy ste to mali nádherné strihnuté. A ja som tu mohol robiť hocičo. Keď si to stiahnete, tak to môžete nádherné natáčať. Pohodička, v pohode, nádhera, proste nič nestála, krásne a môžete hrať. Môžete ísť si zahrať. Ja tu teraz sa zruš moc nejdem hrať. A dúfam, že vám toto pomôže a prosím vás, ak sa toto video vlastne vám pomohlo v tom, ale že môžete natáčať na mobile, že ste to potrebovali, alebo že tak dajte na 100% like, ja budem rád. Ak bude fakt tak pár lajkov, pretože viem, že teraz to je moje prvé video, tak dúfam, že natočím ďalšie. Tak čaute a dúfam, že vám to pomohlo. Vidíte? A tak toto je dobré. Čus.